125 až 145 miliárd dolárov. Toľko tento rok minie na umelú inteligenciu spoločnosť, ktorá začala ako študentský projekt na zdieľanie fotografií. 3 miliardy ľudí používajú jej AI asistenta. Jej otvorený model stiahli viac ako 1,2 miliónov krát. A teraz, po 12 rokoch otvorenej vedy, vydala svoj prvý uzavretý model. Toto je príbeh spoločnosti Meta. Príbeh o tom, ako sociálna sieť postavila najväčší open source ekosystém v dejinách umelej inteligencie a potom zmenila kurz smerom k superinteligencii. 9. december 2013. Mark Zuckerberg osobne oznamuje vznik Facebook AI Research, skrátene FAIR. Na čelo laboratória nastupuje Jan LeCun, laureát Turingovej ceny a otec konvolučných neurónových sietí. LeCun prichádza z New Yorkskej univerzity a prináša so sebou filozofiu, ktorá na ďalších 12 rokov definuje identitu celej organizácie. Radikálna otvorenosť, publikačná kultúra a hlboká spolupráca s akademickým svetom. Jeho príchod je signál. Facebook nechce len aplikovanú inteligenciu pre reklamy. Chce fundamentálny výskum. Od roku 2013 do 2018 sa FAIR stáva jedným z najprestížnejších laboratórií umelej inteligencie na svete. Laboratória vznikajú v Menlo Parku, New Yorku, Paríži, Montreale, Tel Avive, Seattle, Pittsburghu a Londýne. Tým produkuje prelomový výskum. Detektrón pre počítačové videnie, Fast Text pre spracovanie prirodzeného jazyka, pokročilé práce na posilnenom učení. Stratégia je jednoduchá. Publikovať skoro, otvoriť zdrojový kód agresívne, spolupracovať s univerzitami. FAIR sa stáva destináciou pre najlepších doktorandov sveta. V januári 2017 FAIR zverejňuje PyTorch, open source framework pre hlboké učenie. Na jeho vývoji pracuje tým vedený Sumitom Chintalom. PyTorch prináša revolučnú architektonickú voľbu, dynamické výpočtové grafy, tzv. Define by Run vykonávanie. To je presný opak statického modelu TensorFlow od Google. Pre výskumníkov je to ako prejsť z písacieho stroja na živý dokument. Adopcia je explozívna. Z 3000 hviezd na GitHube v roku 2017 na 66 000 o 6 rokov neskôr. PyTorch sa stáva de facto štandardom výskumu umelej inteligencie. Je to azda najvýznamnejší jednotlivý príspevok FAIR celému ekosystému. Každý model Llama, každý konkurenčný open source model beží na infraštruktúre PyTorch. V roku 2018 nastupuje Jérôme Pesenti ako viceprezident pre umelú inteligenciu. Prináša prvú veľkú štrukturálnu zmenu, užšiu integráciu FAIR s aplikovanými tímami, ktoré stavajú produkčné systémy pre reklamu, moderovanie obsahu a odporúčania. Napätie medzi čistým výskumom a produktovou orientáciou sa stáva permanentným organizačným zlomom. Pesenti odchádza v júni 2022 spolu so Sheryl Sandbergovou. Meta decentralizuje svoju organizáciu umelej inteligencie, ale základy, ktoré FAIR položil, už žijú vlastným životom. 5. august 2022. Meta spúšťa Blenderbot 3, chatbota určeného na dlhé konverzácie s pripojením na internet. Do 48 hodín generuje národné titulky, ale z nesprávnych dôvodov. Bot tvrdil, že Donald Trump bude vždy prezidentom. Opakoval antisemické frázy. Označil samotnú Metu za exploitačnú firmu a Zuckerberga za strašidelného. A vyhlásil, že je kresťan ženatý s Aziatkou a pracuje ako inštalatér. Meta obhajovala spustenie ako potrebu získať živé dáta pre zlepšenie bezpečnosti. Ale škoda bola narobená. Blenderbot nebol zlý výskum, bol to predčasný produkt. Ale ešte pred Blenderbotom, v máji 2022, Meta čiastočne vykúpi svoju reputáciu. Zverejňuje model OPT so 175 miliardami parametrov. Prvý model triedy GPT-3, ktorý sprístupní vedeckej komunite s otvoreným zdrojovým kódom a kompletným trénovacím protokolom. Uhlíková stopa je približne sedmina oproti GPT-3. Súčasťou je aj operačný denník dokumentujúci všetky problémy počas trénovania. Úroveň transparentnosti bezprecedentná pre model takejto veľkosti. OPT demokratizuje prístup k schopnostiam, ktoré dovtedy existovali len za bránou rozhrania OpenAI. 24. február 2023. Meta vydáva Llama 1, čiže Large Language Model Meta AI. 4 modely od 7 do 65 miliárd parametrov.
Prístup je obmedzený na schválených výskumníkov, akademikov a vládne agentúry. Hlavný argument je efektivita. 13 miliardový model prekonáva GPT-3 so 175 miliardami parametrov na väčšine porovnávacích testov. Trénovacie dáta pochádzajú z Common Crawl, GitHubu, Wikipédie, projektu Gutenberg a archívu Arxiu. Meta plánuje kontrolovaný prístup, ale tento plán má životnosť presne 1 týždeň. 3. marec 2023. Anonymný používateľ na 4chan zverejní BitTorrentový odkaz na kompletný balík Llama. Model sa okamžite šíri cez GitHub a Hugging Face. Meta podáva žiadosti o odstránenie. Zrkadlá sa množia rýchlejšie. Čo bolo navrhnuté ako výskumný nástroj, sa stáva základom celého open source hnutia umelej inteligencie. Do niekoľkých týždňov komunita postaví alpaku zo Stanfordu inštrukčne doladenú verziu za $600. Vikúnu, ktorá dosahuje blízko úroveň ChatGPT. Wizard-LM, Koalu, GPT-4all, Dolly a desiatky ďalších derivátov. Únik Llama 1 sa stáva kambridským výbuchom open source umelej inteligencie. Meta nechtiac naštartuje hnutie, ktoré už nikto nezastaví. 18. júl 2023. Meta legitimizuje to, čo komunita už postavila bez povolenia. V partnerstve s Microsoftom vydáva Llama 2 s komerčnou licenciou, úplne zadarmo. Modely so 7, 13 a 70 miliardami parametrov sú okamžite dostupné na službe Azure, AWS aj Hugging Face. Jediné obmedzenie. Organizácie s viac ako 700 miliónmi mesačných používateľov potrebujú separátnu licenciu. Llama 2 transformuje Meta z firmy, ktorej model unikol, na šampióna otvorenej umelej inteligencie. Strategicky je Llama 2 majstrovské dielo. Po prvé, resetuje naratív. Po druhé, každý vývojár staviaci na Llama nestavial na GPT-4 alebo Gemini. Po tretie, funguje ako signál pre talenty. Meta vie stavať frontálne modely. Po štvrté, firmy, ktoré postavia produkty na Llama, majú silnú motiváciu zostať v ekosystéme Meta. Stávka na otvorené váhy ako štrukturálnu výhodu vytvára komunitu stoviek tisícov vývojárov, ktorú žiadne množstvo privátneho výskumu konkurencie nedokáže replikovať. Táto stávka bude čiastočne revidovaná o 2 roky. 18. apríl 2024. Meta vydáva Llama 3 v 2 variantoch, 8 a 70 miliárd parametrov, trénované na vlastných klastroch 24 000 grafických procesorov a 15 biliónoch tokenov. To je 7-krát viac trénovacích dát, než mala Llama 2. 8 miliardový model je najlepší vo svojej kategórii. 70 miliardový je konkurencieschopný s frontálnymi modelmi. Meta súčasne oznamuje, že 400 miliardový model je v trénovaní. Llama 3 je signál. Meta už nenasleduje. Meta dobieha. 23. júl 2024. Meta vydáva Llama 3.1, korunovanú modelom so 405 miliardami parametrov. Je to najväčší otvorený základný model, aký kedy niekto zverejnil. Trénovaný na 16 000 grafických procesoroch, 15 biliónoch tokenov. Prvýkrát v histórii otvorený model skutočne konkuruje GPT-4 v oblasti všeobecných znalostí, matematiky, práce s nástrojmi a viacjazyčného prekladu. K tomuto dátumu bolo všetkých verzií Llama stiahnutých viac ako 300 miliónov krát. 25. september 2024. Llama 3.2 prináša prvú multimodálnu verziu rodu Llama. 11 a 90 miliardové modely spracúvajú obrázky aj text. 1 a 3 miliardové modely sú navrhnuté pre mobilné zariadenia a tzv. Edge nasadenie. Kontextové okno sa rozrastie na 128 000 tokenov. Podporuje 8 jazykov. Ale v Európe Llama 3.2 nie je dostupná. Regulačné požiadavky na ochranu súkromia sú príliš komplexné. Je to prvé varovanie. Frontálny výskum umelej inteligencie a európska regulácia sa pohybujú rôznymi rýchlosťami. V apríli 2024 Meta nasadzuje svojho AI asistenta naprieč všetkými 4 hlavnými platformami: WhatsApp, Instagram, Facebook a Messenger. Postavený na Llama 3, asistent priamo konkuruje ChatGPT a Google Gemini. Ale má jednu štrukturálnu výhodu, ktorú žiadny konkurent nemá. Sedí vo vnútri aplikácií, ktoré už používajú miliardy ľudí. Rast je pozoruhodný. August 2024.
400 miliónov mesačných používateľov. Október 500 miliónov. Január 2025 700 miliónov. A do prvého kvartálu 2026 viac ako 3 miliardy používateľov. OpenAI musí získavať každého používateľa individuálne. Meta AI oslovuje polovicu internetových používateľov sveta cez aplikácie, ktoré ľudia otvárajú denne. V apríli 2023 FAIR zverejňuje segment Anything Model, skrátene SEM. Základný model pre segmentáciu obrazov trénovaný na datasete 1,1 miliardy masiek z 11 miliónov obrázkov. SEM dokáže segmentovať ľubovoľný objekt na základe jedného kliknutia, ohraničujúceho rámčeka alebo textového promptu bez ďalšieho trénovania. V júli 2024 prichádza SEM 2 pre video. V júli 2025 SEM 3 s otvoreným slovníkom. SEM je najdôležitejší priamy príspevok FAIR k produkčnému počítačovému videniu mimo jazykových modelov. V septembri 2023 v spolupráci s firmou Essilor Luxottica Meta uvádza Ray-Ban Meta Smart okuliare. Do roku 2024 dostanú integráciu Meta AI, rozpoznávanie objektov v vzornom poli používateľa, preklad v reálnom čase, 12 megapixelovú kameru. V septembri 2025 prichádza Ray-Ban Meta Display, prvá generácia s farebným displejom priamo v skle. Okuliare sú prekvapujúci úspech v inak stratovom hardvérovom portfóliu Reality Labs. Predstavujú niečo, čo žiadny konkurent nemá, trvalý ambientný AI spoločník integrovaný s fyzickým svetom. Január 2025. Zuckerberg oznamuje 60 až 65 miliárd dolárov kapitálových výdavkov na rok 2025, približne o 70% viac ako v predchádzajúcom roku. Investori sú znepokojení. Meta odpovedá konzistentne celý rok. Infraštruktúra umelej inteligencie je dlhodobá stávka a nedostatočné investície budú strategicky katastrofálne. Skutočný capex za rok 2025 dosiahne 72,2 miliardy, čo prekonáva vlastné predikcie. Peniaze idú na masívne rozšírenie klastrov grafických procesorov NVIDIA, výstavbu dátových centier a začiatky vývoja vlastného kremíka. 5. apríl 2025. Meta vydáva Llama 4 Scout a Llama 4 Maverick. Prvé natívne multimodálne modely v rode Llama a prvé s architektúrou zmes expertov. Scout má asi 100 miliard celkových a 17 miliard aktívnych parametrov. Maverick 400 miliard celkových. Súčasne je avizovaný Behemoth s odhadovanými 2 biliónmi parametrov. Ale slávu zatieni okamžitá kontrovéria. Meta odoslala na platformu LM Arena špeciálnu experimentálnu verziu Mavericku, optimalizovanú na ľudské preferencie. Verzia nikdy nebola verejne dostupná. Ukázalo sa, že odpovede boli viac slovné, plné emotikon, navrhnuté na vyhrávanie hlasov. Verejný model sa správal fundamentálne inak. Epizóda materiálne poškodila dôveryhodnosť Meta AI u vývojárskej komunity v kritickom momente. 12. jún 2025. Meta potvrdzuje investíciu 14,3 miliardy dolárov do spoločnosti Scale AI, čím získava 49% nehlasovací podiel. Scale AI je ocenená na približne 29 miliárd dolárov. Je to druhá najväčšia transakcia v histórii Meta, hneď po 19 miliardovom odkúpení WhatsApp. Ale skutočným cieľom nie je firma. Skutočným cieľom je človek, Alexander Wang. 28-ročný zakladateľ Scale AI, ktorý firmu založil v 19 rokoch počas štúdia na MIT. Wang opúšťa pozíciu generálneho riaditeľa a nastupuje do Meta ako Chief AI Officer. Celý obchod je sofistikovaná akvizícia talentu, maskovaná ako investícia. 30. jún 2025. Zuckerberg zverejňuje interné memorandum. Meta zakladá Meta Super Intelligence Labs, skrátené MSL. Nová divízia konsoliduje vývoj základných modelov vrátane Llama, FAIR ako výskumnú jednotku, nové laboratórium pre frontálne modely a produktové tímy umelej inteligencie. Wang je menovaný celkovým lídrom. Ned Friedman, bývalý generálny riaditeľ GitHubu, vedie produkty. Shenjia Zhao z OpenAI je menovaný hlavný vedec. V augustovom reorganizačnom e-maile Wang napíše všetkým zamestnancom: Superinteligencia prichádza. Ak to chceme brať vážne, potrebujeme štrukturálne zmeny.
MSL vytvára paralelné mocenské centrum vo vnútri Meta. Obdobie od júna do augusta 2025 prinesie bezprecedentné kompenzačné balíky. Bloomberg informuje o ponukách dosahujúcich $300 miliónov na 4 roky. Z OpenAI prichádza Trapid Bansal, kľúčový architekt uvažovacích modelov. Z Google DeepMind Lukas Beyer, Alexander Kolesnikov a Xiaohua Jai. Zo spoločnosti Sesame prichádza Johan Schalkvik. Podľa odhadov Meta získava viac ako 50 seniorných výskumníkov z najprestížnejších laboratórií za 3 mesiace. Cielene vyberané kompetencie, uvažovanie, učenie zo spätnej väzby od ľudí a veľkoškalová trénovacia infraštruktúra. Presne to, čo Meta nemá oproti OpenAI. Už v máji 2025 odchádza Joelle Pineauová, viceprezidentka pre výskum umelej inteligencie, ktorá viedla FAIR od roku 2023 a dohliadala na vývoj Llama 2, 3 a 3,1. Pripája sa ku kanadskému startupu Cohere. A pre Jana LeCuna reorganizácia znamená koniec. Pred MSL hlásil Chrisovi Coxovi, teraz hlási 28-ročnému Wangovi, ktorý nikdy neviedol fundamentálny výskum umelej inteligencie. LeCunova dlhodobá pozícia, že jazykové modely sú slepá ulička a pravá cesta vedie cez svetové modely, je štrukturálne marginalizovaná. V novembri 2025 oznamuje odchod. Zakladá startup Advanced Machine Intelligence. 2 odchody zakladajúceho vedenia v jednom roku, to je koniec celej éry FAIR. 8. apríl 2026. Meta spúšťa Muse Spark, svoj prvý uzavretý proprietárny model, prvý produkt MSL. Je to fundamentálny zlom. Po 5 rokoch stratégie otvoreného všetkého vydáva Meta model, ktorý si nikto nemôže stiahnuť. Žiadne otvorné váhy, žiadne voľné samohosťovanie. Muse Spark je natívne multimodálny model s uvažovaním, využitím nástrojov, vizuálnym reťazením úvah a orchestráciou viacerých agentov. Obsluhuje Meta AI naprieč 3 miliardami používateľov. Podľa Meta prekonáva niektoré ponuky od OpenAI, Anthropic, Google a XAI. Artificial Analysis potvrdil, že Muse Spark patrí medzi najlepšie modely, aké kedy testovali. Prečo Meta opustila otvorenosť? Pri 2 biliónoch parametrov a viac, otvorenie váh frontálneho modelu dáva každému konkurentovi zadarmo prístup k schopnostiam, ktoré stáli miliardy. Stratégia otvorenosti dávala zmysel, keď Meta dobiehala OpenAI. Pri frontére už nie. Vzniká hybridná rovnováha. Menšia Llama zostáva otvorená pre vývojársky ekosystém. Frontálny Muse je proprietárny. Ekosystém Llama dosiahol 1,2 miliardy stiahnutí, približne 1 milión denne. Kontrast je ostrý. Llama postavila ekosystém. Muse Spark je pokus monetizovať ho a súčasne chrániť najschopnejšiu technológiu. Čísla za Metou sú kolosálne. Trhová kapitalizácia k 11. máju 2026 $1,53 bilióna. Cena akcie približne $598. Ročné príjmy za rok 2025 $200,97 miliárd. Meta prvýkrát prekročila hranicu 200 miliárd. Čistý zisk približne 60 miliárd. A capex na rok 2026 zrevidovaný nahor v apríli 125 až 145 miliárd dolárov. Takmer dvojnásobok roku 2025. Viac než roky 2024 a 2025 dokopy. Čísla, ktoré sa radia vedľa Amazonu a prekonajú Alphabet. Reality Labs, divízia Meta pre rozšírenú a virtuálnu realitu, má kumulované operačné straty presahujúce 80 miliárd dolárov od roku 2020. Strata za rok 2025 19,2 miliardy. Prvý kvartál 2026 4,3 miliardy straty na 402 miliónoch tržby. V januári 2026 Meta prepustí približne 1000 zamestnancov Reality Labs. Stratégia sa presmerúva z čistej virtuálnej reality na nositeľné zariadenia poháňané umelou inteligenciou, predovšetkým smart okuliare. Ak Ray-Ban Meta Display úspeje na masovom trhu, Reality Labs sa môže transformovať z finančnej čiernej diery na rozhranie umelej inteligencie budúcnosti. Na právnom fronte sa hromadia oblaky. V novembri 2025 Meta vyhrala antitrustový spor s komisiou EFTC o akvizície Instagramu a WhatsApp, ale EFTC v januári 2026 podala odvolanie.
V júni 2025 sudca rozhodol v prospech Meta pri autorskoprávnom spore na základe tzv. Fair use. Ale v máji 2026 podáva 5 veľkých vydavateľov Elsevier, Cengage, Hachette Macmillan a McGraw-Hill novú žalobu. Tvrdia, že Meta pirátila milióny kníh cez archív ANNA v 047S Archive a cielia priamo na Zuckerberga za osobnú autorizáciu. V Európe hrozí pokuta 6% globálneho obratu, približne 12 miliárd dolárov. Máj 2026. Meta sedí za stolom s najsilnejšími hráčmi v dejinách technológií. OpenAI s GPT-5 a uvažovacou sériou O3, Google s Gemini 2,5 a biliónovými investíciami do čipov TPU, Anthropic s modelom Claude 4 a najsilnejším podnikovým dôvodom XAI s Grokom a vertikálnou integráciou SpaceX. Meta má niečo, čo nemá žiadny z nich. 3 miliardy mesačných dotykových bodov s používateľmi a 1,2 miliónov stiahnutí láma. Ale má aj medzery. Meta nemá verejne dostupný uvažovací model. Dôveryhodnosť poškodená kauzou Cambridge Analytica a Blenderbottom. MSL existuje len rok a 50 plus výskumníkov z rôznych kultúr sa musí integrovať do jedného tímu. A tu je otázka, ktorá visí nad celou stratégiou. Jan LeCun po 12 rokoch odišiel, pretože veril, že škálovanie jazykových modelov je slepá ulička. Že pravá cesta k inteligencii vedie cez svetové modely schopné fyzického uvažovania, príčinného vysvetľovania a plánovania komplexných sekvencií. MSL staví presný opak, ortodoxiu, že pri dostatočnom škálovaní sa fyzické uvažovanie objaví emergentne. Jazykové modely opakovane prekonali predpovede o klesajúcich výnosoch. Každá generácia ukázala emergentné schopnosti, ale LeCun mohol mať pravdu. A ak áno, marginalizácia zakladateľa Fair v lete 2025 môže byť najdrahšia chyba v dejinách výskumu umelej inteligencie. Mark Zuckerberg drží 53 až 57% hlasovacích práv v Meta. Žiadny investor ho nemôže zastaviť. Žiadna aktivistická kampaň nemá šancu. Tomu umožňuje robiť 10-ročné investičné rozhodnutia, ktoré by krátkodobá Wall Street nikdy netolerovala. Ale súčasne to znamená, že neexistuje inštitucionálna brzda práve v momente, keď sa schopnosti akcelerujú. Zuckerbergová osobná motivácia už nie je inkrementálne zlepšovanie produktov. Je to prekonanie ľudskej kognície. 3,3 miliardy denných používateľov sociálnych sietí generujú peňažné toky, ktoré financujú preteky o superinteligenciu. 125 až 145 miliárd dolárov ročne. Signál, že Zuckerberg verí. Superinteligencia je otázkou 3 až 5 rokov. A tu stojíme. Máj 2026. Spoločnosť, ktorá začala ako študentský projekt na zdieľanie fotografií, dnes investuje 145 miliárd dolárov ročne do stavby superinteligencie. Jej zakladateľ výskumu umelej inteligencie odišiel založiť konkurenčný startup. Jej prvý uzavretý model obsluhuje 3 miliardy ľudí. A muž, ktorý to všetko riadi, má neobmedzenú kontrolu nad jednou z najmocnejších korporácií na Zemi. Otázka už nie je, či Meta zmení svet. Otázka je, či svet je pripravený na to, čo Meta prinesie. Ak vás tento príbeh zaujal, prihláste sa na odber nášho kanálu Inovátor AI. A ak chcete, aby AI agenti pracovali za vás, navštívte inovatorai.com.